Základné školy otvárajú každoročne svoje brány malým aj veľkým školákom, aby ich dobre pripravili nielen na ich budúce povolanie, ale aj na výzvy života. Základná škola Azelie Strôvodskej Kuči vychováva a vzdeláva žiakov z okolitých obcí. Trnie, Turová, Železná Breznica, Hronská Dúbrava, Dubové, Ostrá Lúka, Bacurov a samozrejme Skúsenovčany. Sme veľmi radi, že máme úžasnú spoluprácu s rodičmi, s miestnymi inštitúciami. Sme škola, v ktorej sa žiaci nielen vzdelávajú vedomostne, ale posilňujú aj svoje vzťahy navzájom k sebe a samozrejme k prírode, keďže sa nachádzame v nádhernej krajinnej oblasti, chránená prírodná rezervácia Bokyň. V tomto školskom roku sa vzdeláva v 13 triedách vyše 200 žiakov. Škola má okrem toho jednu špeciálnu triedu, počítačové a jazykové učebne, laboratórium, školskú kuchynku i dielňu, prírodovednú či multimediálnu učebňu a samozrejme telocvičňu. Vo voľnom čase žiaci môžu relaxovať v príjemnom prostredí školy alebo v jej vonkajších priestoroch. V roku 2024 základná škola oslávila 60 rokov svojej existencie. Pokračuje tak v tradícii kvalitného vzdelávania a prepája svoju bohatú minulosť s výzvami budúcnosti, aby každý žiak mohol naplno rozvíjať svoje schopnosti a danosti.